Zvedavý som, že jak dlho vydržím a zvedavý som na to, že ako na to budem reagovať. Išiel som do Survivora, aby som našiel sám seba. Nie je nič také, čoho by som sa obávala, aby o mne zistili moji súperi, alebo teda spolusúťažiaci. Skôr sa obávam toho, že by som sa na ostrove nejak zranila. 10 000 kilometrov od domova sa stretáva 24 hráčov z Česka a Slovenska. Konečne ste v Dominikanskej republike. Nakoniec zostane iba jeden víťaz. A ten sa vráti domov s výhrou 100 000 eur. Survivor Česko a Slovensko. V pondelok na Vojo a v útorok o 20:30 na Markíze.